ctení výsluhoví dôchodcovia policajného zboru. Cieľom odborov je zastupovať zamestnancov v ich sociálnych, hospodárskych, pracovných a iných záujmoch. Heslo v jednote je sila už dávno nabralo svoju váhu a preto sa zamestnanci združujú, aby boli ich požiadavky v oblasti ich pracovných podmienok a platových náležitostí riadne vypočuté. Nový odborový zväz polície vznikol na základe požiadavok jednotlivých policajtov, ktorí mali pocit, že ich hlasy sú nevypočuté a ich situácia v služobnom pomere sa len zhoršuje. Nový odborový zväz polície vznikol na základe požiadavok policajtov, ktorí mali pocit, že ich názory nie sú brané v úvahu a hlas jednotlivca sa strácal alebo bol umlčaný. Nový odborový zväz polície je predĺženou rukou príslušníkov policajného zboru, ako aj zamestnancov Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. A jeho cieľom je počúvať jednotlivé názory svojich členov a tie premieňať na oprávnené požiadavky voči Ministerstvu vnútra Slovenskej republiky a iným orgánom. Jednoducho povedané, čím viac nás bude, tým jednoduchšie sa budú tieto záujmy presadzovať. Každý člen nového odborového zväzu polície môže vyjadriť svoj názor a navrhovať spôsob riešenia ich problémov. Každý z našich členov si môže byť istý, že nový odborový zväz polície ho vypočuje a postaví sa za ňo a urobí všetko preto, aby mu pomohol v rámci svojich možností. Na tento účel zamestnáva právnych zástupcov, či už externých, alebo aj z vlastných radov. Určite sa každému lepšie dýcha, ak vie, že sa môže na niekoho obrátiť. Nový odborový zväz polície chce zastupovať svojich členov a príslušníkov polície a v prípade neoprávneného postihu zo strany Ministerstva vnútra Slovenskej republiky v rámci disciplinárnych opatrení chce pomáhať pri vyjadreniach či odvolaniach a podať im pomocnú ruku v rámci svojich možností aj v prípade trestného konania. Príslušníci policajného zboru majú pocit, že sú v rámci Ministerstva vnútra Slovenskej republiky diskriminovaní, či už napríklad v otázke príspevku na bývanie, ako aj zmenou zákona číslo 328 z roku 2002, kde v roku 2013 sa zmenou zákona, a táto zmena sa dotkla všetkých príslušníkov policajného zboru, a to odchod do výsluhového dôchodku z 15 rokov na 25, kde máme za to, že táto zmena sa mala dotýkať iba novoprijatých policajtov. Tieto veci a iné chceme riešiť a pracujeme na nich. Členmi nového odborového zväzu polície sú aktívni policajti, ako aj výsluhoví dôchodcovia, nakoľko títo vedia byť prínosom v rámci informácie a nápadov, ktorí svojimi poznatkami a vedomosťami vedia pomôcť novému odborovému zväzu polície a samotnom rozvoji Policajného zboru Slovenskej republiky. Priority nového odborového zväzu polície: zvýšiť finančné ohodnotenie policajtov, zabrániť rušeniu sociálnych výhod, po posúdení právne zastupovanie v prípade vznesenia obvinenia v súvislosti s výkonom zamestnania, prinavrátiť policajtom česť, vážnosť a dôstojnosť ako policajta v pomere k nemu, taktiež k spoločnosti. Transparentnosť financiami nového odborového zväzu polície. Apolitickosť. Každý názor bude vypočutý a pomôže formovať smerovanie nového odborového zväzu polície. Objektívne a hlavne pravdivé informovanie členov nového odborového zväzu polície pri vyjednávaniach so zamestnávateľom. Zameranie sa na dodržiavanie kariérneho postupu. Toto je nový odborový zväz polície.